Rozumiete, čo som ja robil? Dal som vám príklad. Aj vy tak robte, ako som ja robil vám. Ale hovorím vám, jeden z vás ma zrazí. On sa vypytoval, kto ho zrazí. Ten, kto siahol so mnou do vúzu. Potom Judáš odišiel. Keď večerali, Ježiš vzal chlieb, požehnal ho, lámal ho a dával svojim učeníkom. Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dával im ho, hovoriac: Vezmite a pite z ňou všetci, toto je moja krv. Po večeri Ježiš spolu so svojimi apoštolmi odišiel do Getsemanskej záhrady, aby sa tam modlil. Tam prišiel Judáš, aby ho posol zradiť. Ježiša odviedli k veľkňazovi Kajfášovi, kde ho veľkňazi celá veľrada obdivovali. Je to už takmer 2000 rokov, čo sa odohrala prvá kalvárska dráma. Ulicami Jeruzalema kráčal zvláštny sprievom a na vrchu Golgote zomieral láska. Pripomeňme si túto dávnu udalosť. Nech nám to pomôže aj dnešná krížová cesta. Pripomeňme sa aj my aspoň symbolický darov, ktorý naplňal Jeruzalemské ulice. Pozorujme utrpenie a smrť Pána Ježiša a premýšľajme o nich. Pane, kto som? Komu sa najviac podobám? Tebe? Márii? Veronike? Šimonovi? Kajúcemu Lotrovi? Alebo vojakom? Pilátovi? Judášovi? Pomáhaj mi, či večný sa podobáš tebe. Amen. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Prvé zasvedenie. Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a vykonečníci. Ježiš je odsúdený. Vyčítajme, že sa práve vyhlásil za židovského kráľa. Pilát, zástupca rímskeho cisára, vám vyniesol súd. Si slobodný kráľ? Áno, som kráľ, ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Kto miluje právo, počúva môj hlas. Ukrižuj ho, nakríž s ním. Máme zákon, poslal zákon a ten, kto sa milosťou založil syna, musí zomrieť. Ale ja to nenachádzam. Keď ho prepustíš, nie si sviatom cisára. Nakríž s ním. Ukrižuj ho. Pilát poslal strach. Veľmi mu záležalo na cisárovej priazni. Hoci bol presvedčený, že Ježiš je nevinný, odovzdal vojakom, aby ho ukrižovali. Pane, posledný ma svojim príkladom, keď ľudia musieť
starosti. Daj mi silu znášať výkony lásky. Tvoje utrpenie a smrť sú začiatkom nového života. Daj mi svoje láska, ak to bude možné, spolupracovať na budovaniu tohto sveta. Amen. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa na zemi. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž na svoje ramena. Skláňame sa k Krista a dobrovenčíme. Pilát nechal Ježiša vyviesť a zbičovať. Vojaci uplietli zrania koronou a položili ju Ježišovi na hlavu. Obliekli ho do červeného plášťa